Dnes sa zameriame na Linuxovú distribúciu KachiOS a povieme si aj nejakú históriu tohto operačného systému. KachiOS je moderná a výkonná Linuxová distribúcia založená na Arch Linuxe. Je optimalizovaná na rýchlosť a výkon, pričom ponúka jednoduchú inštaláciu a priateľské prostredie pre používateľov, ktorí chcú využívať silu Arch Linuxu bez nutnosti manuálnej konfigurácie. KachiOS je navrhnutý s dôrazom na optimalizáciu kompilácie softvéru, čím dosahuje vyšší výkon oproti štandardným distribúciám. KachiOS založil programátor Peter Jung a bol vytvorený ako odpoveď na potrebu výkonnej a jednoducho použiteľnej distribúcie postavenej na Arch Linuxe. Hlavným cieľom projektu je poskytnúť stabilnú, ale výkonnú platformu s najnovšími technologickými inováciami. Od svojho vzniku sa distribúcia neustále vyvíja a prináša vylepšenia v oblasti optimalizácie, bezpečnosti a používateľského komfortu. KachiOS je skvelou voľbou pre používateľov, ktorí chcú kombináciu vysokej rýchlosti a užívateľskej prívetivosti. Ponúka optimalizovaný výkon vďaka lepšiemu prekladu softvéru, moderné desktopové prostredie s viacerými možnosťami prispôsobenia a jednoduchú inštaláciu v porovnaní s tradičným Arch Linuxom. Je vhodný pre vývojárov, hráčov aj bežných používateľov, ktorí chcú rýchly a efektívny systém. Ďakujem ti za zhliadnutie. Určite budem rád za like, odber a nejaký ten komentár. A zároveň v popise videa sa nachádza aj dobrovoľný príspevok cez Buy Me a Coffee, cez ktorý mi môžete prispieť nejakým tým eurom, aby som mohol pre vás vymýšľať ďalšie skvelé videá. A ak vás natoľko tento operačný systém zaujal, v popise videa sa taktiež nachádza československá Linux komunita, ktorej som a vie vám pomôcť so všetkým ohľadom Linuxu. Vidíme sa na budúce.